Hotel Bonbon Bratislava sa nachádza v lesoparku na brehu jazera Veľký Dražďak. Geograficky leží na pravej strane Dunaja, na okraji centrálnej časti Bratislavy, čo je asi 13 minút autom do centra mesta a len 5 minút od výstaviska Incheba. Je priamo napojený na hlavné dopravné tepny vedúce z Prahy, Viedne, Budapešte, ale i celého Slovenska. Elegantný hotel je vybudovaný s prihliadnutím na všetky požiadavky európskeho štandardu štvorhviezdičkového hotela, preto uspokojí aj tých najnáročnejších zákazníkov. Spojenie mramoru, dreva a keramiky vytvára príjemnú a nevtieravú atmosféru luxusu, do ktorej sa budete radi vracať. Pod jednou strechou u nás nájdete komplexnú ponuku ubytovacích a relaxačných služieb, štýlových reštaurácií a kongresového centra. Hotel disponuje vyše 100 parkovacími miestami. Snahou hotela je poskytovať kvalitné ubytovacie služby. Pre vaše pohodlie hotel ponúka komfortné nadštandardné izby, mezonetové či queen apartmány, ktoré sú štýlovo, no zároveň pohodlne zariadené. K dispozícii sú tiež prístielky a detské postielky. Všetky izby sú vybavené kúpeľňou so sociálnym zariadením, multifunkčným TV-sat, telefónom, minibarom, Wi-Fi internetovým pripojením, klimatizáciou a zabudovaným kódovateľným trezorom. Okrem toho hotel ponúka relax centrum, kde si oddychnete v klasickej tureckej saune a osviežite sa v bazene či jacuzzi. Na požiadanie sa dá zabezpečiť aj kvalitná masáž. Okrem príjemného wellness zážitku vám hotel ponúka príjemné posedenie v klasickej maďarskej reštaurácii Čarda pri vynikajúcej káve, typickej domácej štrúdli a iných maďarských tradičných či netradičných špecialitách. Štýlová reštaurácia má bohatú históriu a vždy patrila k najobľúbenejším podnikom v Bratislave. Jedálny lístok je plný čerstvých rýb a morských živočíchov, no nájdete v ňom aj kulinárske špeciality maďarskej, rakúskej, slovenskej či medzinárodnej kuchyne, ktoré určite uspokoja aj tých najnáročnejších gurmánov. Každé jedlo, ktoré návštevník pozná, je umocnené kuchárovou fantáziou, ktorý vie, že dobré jedlo upúta, ale aj privedie toho istého hostia naspäť. K dobrej kuchyni neodmysliteľne patrí aj kvalitné víno z vinotéky. Interiér reštaurácie je zariadený v štýle typicky maďarskej čardy, delený do boxov tak, aby bola zachovaná intimita hostí. Príjemnú atmosféru doplňa cigánska cymbalová hudba. Svojou jedinečnosťou je čarda vyhľadávaným miestom osláv, rodinných posedení, pracovných či spoločenských udalostí. Nehovoriac o tom, že tunajší personál dokáže vytvoriť komorné prostredie a je schopný obslúžiť aj 1200 ľudí naraz. Okrem reštaurácie je ďalším bombónikom Lobby Bar Trattoria, zariadený v príjemnom štýle. Je to správne miesto na posedenie pri šálke kávy, ľahkom jedle, šaláte alebo poháriku vína. Je ideálna na vaše stretnutia s priateľmi či obchodnými partnermi. Kongresové centrum má netradičné riešenie stavby, a to do tvaru písmena L. Spolu s centrálnou vstupnou halou a barovým pultom vytvára veľký, no vizuálne útulný priestor. Zvukotesnými skladacími stenami je možné rozdeliť sálu na viacero sekcií. Každá je vybavená štandardným technickým zabezpečením. Keďže hotel úzko spolupracuje s mnohými dodávateľmi, dokáže zabezpečiť od základného vybavenia až po nadštandardné služby. Okrem veľkých kongresových priestorov hotel disponuje aj malými salónikmi, ktoré sú vhodné na školenia menšieho charakteru, workshopy, semináre a podobné obchodné či priateľské stretnutia. Prepojením konferenčnej sály, reštaurácie Čarda, zimnej záhrady, vinotéky a trattorie vznikne priestor vhodný pre spoločenské podujatie až do kapacity 1200 osôb. K dispozícii sú 10 až 12 miestne kruhové stoly, ale aj klasické banketové stoly, lavice pre školské sedenia a samozrejme veľký počet stoličiek pre samostatné divadelné sedenie. Všetky sály sú samozrejme plne klimatizované. Kvalifikovaný tím hotela Bonbon dokáže uspokojiť všetky nároky klientov. Ku každému klientovi pristupujeme individuálne a profesionálne a klienti so spokojnosťou kvitujú toto úsilie primerane a nevtieravo prezentovať tradície v stravovaní, stolovaní, ale aj ubytovaní.